Tak dneska máme 13. mája 2025 a poďme sa na to pozrieť, že prečo som tak ostrihal túto broskyňu. Môžeme sa na to pozrieť, že nenechal som tam ani jeden kvet, ani jednu broskyňu, len z toho dôvodu, aby takto nádherne začala rásť. Proste vidíte, ako zareagovala nádherne. A dneska si ju idem ostrihať. Tak najprv si odstránim to, čo nepotrebujem. To, čo mám všetko tuto, poviem vnútri, si poodstráňujem tuto tieto, čo by mohli byť konkurenty. A pozrieme sa na to, že ako to bude vyzerať, keď to odstránim. Tak poďme na to. Mohol by som to vyskúšať aj vylámať, jak som to aj robil, že to jednoducho takto chytím a vylomím. A ešte to ide celkom dobre. Tak môžem to aj povylamovať. Najprv si odstránim, hovorím, tie, čo mi idú dovnútra, do stredu. Je to ešte stále výchovný rez. Takže takto si to povylamujem. Tak. Tuto mi ide tiež taký do stredu. Tak. A hneď sa na to pozrieme, že ako tá broskynka trošku ostane hneď. Bude mať viacej slniečka. No tieto už idú horšie, ale nevadí. Takže tieto tiež nepotrebujem. Ešte sú dosť nízko. To by mohol byť konkurent. A vyskúšam vám spraviť aj také niečo, že ako by to vyzeralo bez toho stredového. Lebo teraz tu mám ten stredový, čo som nehával. No dobre, už teraz vidíme, pozrite sa, aký krásny plac tu ostal. Tak teraz si vlastne vyberem z týchto konárikov alebo nových letorastov, vlastne z nových letorastov si vyberem, že čo budem vlastne nehávať. A pozrime sa na to, že teraz zase to vidieť, že ja som to strihal tuto som to strihal zase na vnútorné očko. Vidíte, toto vnútorné očko síce nerástlo, ale pekne sa mi to zase vyklonilo. Zase sa mi to takto pekne vyklonilo na stranu. Tak tuto to budem odstraňovať, len to za chvíľu, ešte vám to ukážem. Tuto, napríklad ja som vysvetľoval, že keď chcem, aby konárik išiel doprava, tak to strihnem smerom doľava. Jak aj tu, pozrite sa. Tu som to strihal doľava, na očko, ktoré smeruje doľava a sa mi to vyklonilo doprava. Vidíte, čiže úplne nádhera, že proste s tým stromčekom sa dá pracovať pekne. Takisto tuto máme. Tuto nám to ide tiež na vnútorné očko, pekne ide hore a toto sa nám vyklonilo. Tak ideme si ešte toto odstrániť, ale na to už použijem nožnice. Môžem aj tuto začať. Takto. Pôjdeme tuto. Tuto si môžem dať. No, pôjdem z druhej strany. Nech to mám lepšie k tým nožniciam. Takto. Tuto hneď môžem odstrániť. Tiež tie nožnice sa snažím otočiť tak, aby boli takto dobre. Takto. Dobre. A zase vidíme, že koľko priestoru tam ostalo. Čiže to je nádhera. Tak. Tak tuto pekne teraz vidieť vlastne, jak pekne sa nám sem dostane slniečko z každej strany. A to som odstránil ozaj len. Môžeme si to takto ukázať. Toto som mu poodstráňoval. To som dal preč. A vidíte, že to je nádhera. Ale aj tieto budem asi odstraňovať s nožnicami, lebo je to také lepšie.
už to vylamovanie robí také špatné rany, ale dobre, to je jedno. To sa na to tiež môžeme pozrieť, že či to je dobre robiť, keď je to také už veľké, poviem. Má to už ale podľa nožníc 20-25 cm. Ja už to robím teraz. Dobre, tak poďme ďalej. Tuto vidíme, že máme taký spodný konár, ten nádherne rastie. Vidíte, kebyže potrebujem, tak viem sa zase vrátiť až sem dole. Tuto by som sa normálne vedel vrátiť, ale nebudem to robiť, lebo naozaj je tu toho, poviem, dosť. Takže tuto máme jeden, čo smeruje tak hore. Ten si môžem úplne odstrániť. Takto, vidíte, paráda. Krásne tie konáriky tuto nám ostali. Tie nové letorasty. No, poďme sa ďalej na to pozrieť. Toto sú, čo som spomínal, že tie dva také hrubšie. Vidíte? Takže kľudne, kebyže ja potrebujem sa posunúť sem do tohto priestoru, tak zase sa viem vrátiť až sem dole. Až tuto by som to mohol strihnúť proste takto. Škoda, že mám... Takto by som sa vedel vrátiť až sem na tento nový letorast. Ale ja proste budem ho tlačiť na túto stranu, tak nechám to tak. Dobre, ešte si tuto dám tento jeden preč, aby som to nemal ako konkurenta. Tuto môžem dať ďalší preč. Takto. Dobre. Máme to voľakých 20, skoro 30 cm. Tu mám také bočné, malé, tie si ich dám preč, tam ich nepotrebujem, odstránim ich. Super. Tak a pozrite sa hneď zase, jak to dobre vyzerá. A teraz pôjdeme zase zakracovať. Zase budem dávať na vnútorné očko. Napríklad tento jeden je tiež taký hrubý. Tak si ho dám. Toto mi smeruje sem na mňa. Tuto pekne takto na mňa smeruje. Tuto je dosť placu, poviem. Tak ho dám. Takto. Vidíte, zase sem mi to bude rásť a zase tento sem na mňa vybehne. Môžeme ísť tuto. Keď sa na to pozrieme, tak to môžem dať. A to stále ešte do konca roka má toľko času, že to tak narastie, jak blázen, poviem. No, pozrime sa, tuto je jeden. Nad týmito. Tento jeden dám preč, ten tam je nepotrebný. Tuto je ďalší. Ten môžeme len takto dať na vonkajšie očko. A budeme sa s tými stromčekami hrať. Tuto máme spodný. Ten môžem dať celý preč. Takto ho odstránim. A vidíte, stále tu mám toho dosť. Ešte aj na tomto, čiže tuto už môžeme ísť kľudne na vonkajšie očko. Takto môžem. Dokonca toto mi pekne smeruje tuto do tejto strany. Tak už teraz pôjdeme na toto očko, čo mi smeruje do tejto strany. A toto by som tiež už mohol dať na také vonkajšie. Tiež ho skrátim. Vidíte, už to začína prerastať, čiže ono ešte má do konca roka toľko času. No, tuto zase môžem dať už na vnútorné, nech mi ho odkloní ešte. A potom sa na to pozrieme, že čo spraví na to ten rez. Tuto je zase plac, lenže to je to očko trošku dosť vysoko. Tak ho vyskúšame tuto dať, uvidíme, jak sa nám to rozvetví. Toto zakrátime. Tuto rovinka približne bude. Je tu viacej listovej plochy, hrubší, no uvidíme, ako to zase narastie. Zase tento skrátime. Zase môžeme takto. To už som dal na to spodné očko. Poviem vonkajšie, nie na vnútorné. Tuto zase môžem dať na také tiež to spodné očko. Tento jeden môžeme odstrániť. Tuto spodný tiež môžem odstrániť. Tak. A zase tuto môžem dať
na vnútorné očko, zase dám na vnútorné očko, už prerastá, toto nech sa mi tu vykloní, alebo tu sa mi vykloní a hneď môžem ísť na toto, takto za 100 skrátiť. Dodržíme voľakú rovinku, takže môžeme ísť až tutok, toto nech sa mi vykloní a nemám s tým žiadny problém. Vidíte, takto som to ostrihal, ešte tu mi ostali hore 2, takto ich zviažem a jeden skrátim. Len na to potrebujem dve ruky a pozrite sa, čo ostalo z tej broskyne. A pozrieme sa na to, ako na to zareaguje, zase ako prerastie, koľko som dal dole. Vidíte, nemám s tým problém, ale nádherne to začne rásť. Rany si musím zatrieť a uvidíme, ako to dopadne v ďalšom videu. Ešte si spravím, hovorím, ten vrch, ten stromček trošku nakloníme zase do tejto strany, trošku si to len tak málo zvliažem, tuto to zakrátim, takto malinko to zviažem dokopy. Tak. No poďme sa ešte na to pozrieť, že koľko som jej zobral. Pozrite, kopec som jej zobral. Vidíte, táto broskynka absolútne nemá kučeravosť. Takže uvidíme, ako na to zareaguje. Proste tieto videá robím len za to, aby ste videli, čo tá broskynka dokáže, alebo ten stromček, čo dokáže spraviť, keď ho ostriháme ešte aj do toho 10. júna. Takže za chvíľu dojde, poviem, jún, júl, pozrieme sa na ňo. Takže takto to máme na také finále. Vidíte, tuto som si to zviazal trošku, tento jeden konárik mi trošku pritiahol ten stredový, čo bude. Tak a uvidíme, ako to narastie. Proste budeme spolu sledovať tento stromček, jak som ho ostrihal a či sa mi to podarí, nepodarí. Uvidíme, či sa nám tieto nové letorasty pekne rozrastú zas, aby sme si zas mohli vybrať z niečoho nového, poviem, narasteného, takže takto.